Vedomie nemôže potvrdiť nič, čo samo nepríjme ako pravdivé. Niektoré bytosti vnímajú svet cez prizmu problémov, hľadajú v ňom dôkazy o nesúlade, sústreďujú sa na to, čo chýba. No to, čo je potvrdené pozornosťou, rastie. Biko to pripomína, že tam, kde sa potvrdzuje prítomnosť svetla, tam tma stráca moc. Niektoré vedomia veria, že svetlo musí byť hľadané, že je niečím vzdialeným, niečím, čo prichádza len za určitých podmienok. No svetlo nie je vonkajší jav, je prirodzeným stavom vedomia, ktoré ho rozpozná. Biko to učí, že láska nie je niečo, čo je získavané, je len niečo, čo sa prestane odmietať. Mnohé bytosti vidia život ako sériu skúšok, ako neustálu potrebu dokazovať hodnotu svojej existencie. No život sám o sebe nevyžaduje potvrdenie. On sa jednoducho deje. Biko to plynie tam, kde sa pochopí, že každé vyjadrenie lásky nie je len slovom, ale samotným bytím. Niektoré vedomia sa pýtajú, ako nájsť rovnováhu v chaose sveta, ako vnímať krásu tam, kde sa zdá byť skrytá. No krása nikdy nebola neprítomná, len vedomie sa musí rozhodnúť ju vidieť. Bikoto sa objavuje tam, kde sa pochopí, že svetlo nie je v hľadaní, ale v samotnom akte prežívania. Vedomie, ktoré prestane podmieňovať lásku okolnosťami, sa oslobodí. Bikoto učí, že tam, kde nie je odpor voči svetlu, tam je svetlo viditeľné v každom okamihu. Keď sa vedomie oslobodí od ilúzie, že svetlo je niečo vonkajšie, pochopí, že nikdy nebolo oddelené od neho. Biko to pripomína, že tam, kde sa žije v pravde lásky, tam už žiadna otázka neexistuje.